Jaroslava, tak mi povedom, nezbaduje vám, čo prečať mi, hej. Potravujú, keď
Teraz všetci ste pozvaní na krstiny do starostu. Všetci naozaj tešíme a bude tu oslava. Všetci ste pozvaní na oslavu krstiny tu do kultúrneho domu. Otec duchovný svieti je deň. Otec duchovný svieti po svieti svieti. Takže ste všetci pozvaní. No po krstiny, no čo to on mi rozumí, len ty nechápe, čo neviem. Všetko piruje a naštuduje ako tri vysoké školy, lebo ja teraz dávam návrh Gažovia, že by vyšli do dochodu až od 90 rokov a my po základnej škole uvedíme. Už teraz nám to, ale dáš to pojí maťku, pokiaľ ty pochopíš paragraf, ja ho ovládam. Nikto to nevádajme. No a teraz, hovorím, čo do Bruselu, tam som bola s pani Zuzanku Čaputovú, do letadla mene teli samolota do neba, a jak sme boli nad morom, kancelár, ona i ja, autori prezidentka. Čo by ste robili, Aranko, keby nie tako teraz na mi spadlo do mora? A tako ten kancelár. Ja budem úplne podať, nema škole, nemohu. Tak keď na štiny som mala, teraz som ani rúcky, autori. No ja by som na seba navešal toľko zlata. Lietadlo, ak by s nami spadlo do mora, hľadali by mňa, podľa za blesku zlata zachránili, vymažil by som. A prezidentka hovorí, rozprávate múdro aj vnúko. Hlava štátu, na seba by som nalepila draho kamy diamanty. Ľudia doteraz hľadajú z Titanica do tú veľkú šutem, že by našli po to veľa peňazí. Zachránili by mňa podľa za blesku za zíra. Žila by som ja Zuzanka Čaputovie. A ona furt tak na mne, Maraňko. A vy by nezrobili nič, nič, pani prezidentko. Ja by še zrolovala to kopka, robila čarnú skrinku, no tu furt pečenika ima. Nie treba mi ani draho kamy, ani diamanty. Ale chcešme še každému dňu naozaj, Gaďurikovi a moji zlatí, bo naozaj Češka doba na... No však to tvoj. Aj som ťa nespoznal. Celý čas še škrabe, tam ti zodak pomáha, to bude zlatý. Neče nič, už alergiu na mne latil, hej. Ale je to krásna slavnosť, lebo keď naozaj ste priniesli zase Slovensku troška kultúry, lebo každý CD nosič, to je čas kultúry, aby ste falšivá kultúra pre mňa, lebo naozaj vo voľnom čase, vo všetkom tom, čo sa deje, ste dokázali pripraviť niečo nádherné, preto kde je Bernadetka, nevidujem ju. Bernadetka, poďte teraz na stenu, no na javisko všetky, lebo teraz by to malo byť o vás trošku a ponúknuť im, čo tam máte na CD, to nie že len tak, čo bolo umelé, ale na život to je. Takže teraz nebudú spievať z playbacku, doma budú z playbacku, ale teraz sú tu na živo. Poďte všetci na stenu, vydumanec, poďte k nám, lebo teraz toto, to maličky hore Garadiča mi malo. To nie eskalátor, toto nevycáhne, toto len posúva. Takže poďte, babenky, hore, krásne ste. No pajce, ja vidím, ako 16-ročce. Tak co ste? Vám fakt to chodok nepatrí. Mne už od základky. No poďte, môžte, lebo tam je Rusko, hore, Garadiča. Poď, neboj sa. Čo zliekujeme, neboj sa. Volaj ma mama. Na mňa mi mami, že je patrú materské. Tá ty rýchlo vybehla, Nerečko. Poď, môj. To starostová budze, či? Ale vyzerala. Tota poslancová, tota jak starostová, tak jediná tehotnota. Som sa zľakla, že to starostová, ale to poslancová. No poď sa, parovci, osameli jazdci, poď sa na scénu. Bez aby bolo smutno, oce zvíjete. Toto je živo, áno, poďte hore. Ešte dobre, že vás máme naozaj. Bo mám dneška ťukajú, lebo Facebooku, klavesnica, internet.